Haló, haló, haló. Dobrý deň. Dámy a páni, krásny večer prajem. Počkajte, ja sa počujem dvakrát. Oh, sekundu. Tak, dobre. Už je to lepšie, pardon. Technická probléma. Krásny dobrý večer, vítajte pri ďalšom podcaste. Ahoj, zdravím všetkých. Čau Michal, máme tu spoločnosť s Michalom. Čaute. Tak, máme tu Michala. Dúfam, že všetko ide, zvuk ide. Výborne. Už nám pomaly aj hostia prichádzajú, Takže už máme v čakárni hostí, opäť našich jazdcov, tak ako stále chcem sa v prvom rade ospravedlniť za minule, že nebol podcast, ale bohužiaľ sú aj iné povinnosti, ktoré mám, to znamená práca a tak ďalej a tak ďalej. Takže teraz mám čas, dnes vyslovene, potom zase nemám celý týždeň, takže bohužiaľ. No, čo nás dnes čaká? Dneska si tu pokecáme o sobotnej veľkej cene Talianska v Monze s chalanmi. Kto príde, uvidíme. Zatiaľ avízo máme tu dvoch. Takže dúfam, že to bude všetko šlapať. Ešte nejaký by mali dôjsť. Takže uvidíme. Nebudeme to dneska nejak extra naťahovať a preberať tu neviem čo všetko a podobné veci. Povieme si, čo kto má k veľkej cene a ahoj Ali. Ali. A uvidíme, jak to celé dopadne. Dobre, môžeme pomaličky si predsáhnuť, ako to hovorím ja. Pretiahni teraz ty. Tak, máme tu chalanov obidvoch z Williamsu dneska, hneď takto z hurta prišli. Takže tu máme Teter, Kupča a Keksika. Čaute chalani. Zdravím. Čau. Čaute. No, nebudem púšťať zatiaľ žiadne záznamy, môžeme takto kecať. Nech som v zábere. Ja. Takže oni. No, kde začať? U koho? Kto skončil skôr? Mexik to mal trošku horšie, tak asi u neho. No, dobre, no. Však v pohode. Čo sa stalo? Ty si skončil vlastne hneď. To bolo totál prvé kolo po dlhej rovinke a hneď vlastne po tej šikane, ak sa nemýlim však. Jo. A čo sa stalo? No, tak on tam byl Adam v souboji s Ondrou, myslím. Oni se nějak jakože vzájemně roztočili. A potom, jak se Adam rozjížděl, tak mu to prostě začalo klouzat a v tom smíku prostě najel do mě, já jsem se roztočila, potom tu do mě Flikyho ajíčko najelo. Rozbilo mi kolo. To viem, že hej, že tam Fliky bol, sekundu, počkaj, ja tu, to sa nedá. Čo za somarinu toto? Mám zapnutý stream včerajší a tu sa nedá vypnúť zvuk? Môžete mi niekto vysvetliť? Kde sa vypína zvuk? Aha. No dobre, tak. To hneď nahodím a uvidíme, že či sa tam dostaneme. Kvalifikáciu ste skončili ako? Teraz mám akurát, mi tu zastavil obraz. Čo vidím, tak Kupčo, ty si mal penalizáciu. Kvalifikáciu nešiel. Ty si nešiel, ty si mal zákaz a Keksik skončil na 11. mieste. Ale to bolo preto, lebo prvá kvalda bola vlastne taká, jak sme to Michal pojali? Tréningová. No áno, taká tréningová, keďže dobre, teraz sekundičku. No, môžete hovoriť kľudne hovorte, ja to tu nastavím. Jaj, tak máme tu hneď otázku do chatu pre Keksika. Od Flikyho. Aké ajíčko do teba nabúdalo, že vraj? To bylo ajíčko, nebo to byl on třeba napsal nějaký záběr jakože z toho. A vypadalo tak, kdyby to měl jakože ajíčko.
Nie, to nebolo AIčko, určite to nebolo. To 100% nebolo. Toto je čo? Ty vole. Ty kokos. Dobre. Ježiš. No, kurňa. Nechci vedieť. Nechcem ich... Počkaj. Ja potrebujem čo otvoriť. Jaj, do piče! Kokockaj pičoviny! Jebem tú pičovinu! Som sa lakol. Máme tu pozdrav od Ondra, od Kukyho, ale... Počkaj, ja potrebujem zariadenie na zachytávanie okna? Hej. Nie, toto. Zdroj médií, hej, počkať. Takže, kde to je zdroj médií? OK. No počkaj, to nebude takto dobre. Zdroj médií, či bude? Aha, hej, mám to tam. Ale ono mi to... Aha, vieme sa takto posunúť. OK, dobre, super, máme to tam. OK, takže sa posunieme tak. Počkaj, ja sa musím posúť. Máme ten obrubník posledný je vlastne vyvýšený, takže... Michal to vymyslel. Do bariéry aj. No, uvidíme jeho medzičas 1.2954, to znamená, že... Takže teraz máme v zázname ide na prvé miesto. Aktuálne tú kvalifikáciu a tu si bol Keksík. Ešte si Jaro bol pomaly a za ním sa posunieme. A 4 stotiny rýchlejší skončil štvrtý? Svoj osobný čas lepšil o 1/10. Adam mal dokonca skoro o pol sekundy. Vlastne áno, on zlepšenia. Ale Adam, počkaj. No nech to tu máme. Nakoniec. A máme tu... No, Jirka, Ali, Ondrej, Krteček, 6. si skončil nakoniec. Dobre, potom sme mali ten reštart, nie? Áno, tak sa posunieme ešte. Tak. A to je Formation Lab a tu môžeme nechať, nech ide. Tak, uvidíme. Neviem, či to bude vidno. To si skôr myslím, tí, čo majú mediumky, že pôjdu potom na soft. To si sa rozbil. Teba nie. Nepamätám sa, či to bolo. Keďže soft medium funguje. Ale soft medium stratégia funguje, pretože ju tam dávalo do predikcií. Áno, ale... A prečo potom dáva medium hard? Ja som videl ten záznam. Napríklad, chápeš? To fliky, čo posielal, to isté máme tam roztočenie. Krteček. Chalani. Tak, až príliš zahrieva. Hej. A v tom zázname bolo vidno, jak vlastne fliky, že má... Tak nemal sa kde udol, lebo ty si bol tak ktorí tu ešte neboli, alebo teraz došli na stream, na veľkú cenu, čo bola smola. Talianska v Monze, tak máme... Ďalšiu taliansku tragédiu a dáme si závod nastaviť seta. Aj. Takže to bude zaujímavé. Samotný závod ináč. Ale ten herný setup by sa dal zvládnuť. No dá sa. Pre tých, ktorí tu neboli, máme reštart závodu. Čo? Lebo sme mali... Bohužiaľ, to je už o jazdcovi a to proste je základná vec, že jazdec si nemôže nastaviť setup, to už je jeho hlúposť. Tak, a budeme očakávať štart. Vidíme, že zatiaľ sa nám nerozsvedzujú semafory. Zatiaľ nevidíme... Nemojo vidno, ale tak... Čo sa stalo, no neviem. Prvý reštart, no proste prvý štart bol taký dosť zaujímavý. Tak vieme, čo sa tam stalo. No hej. Také havárie. No. Ale môžete... Akurát sa nejdem. Hej. Tam... Pri tom štarte sa mi zdalo, že... Tam Ali tuším vyletel. Bol vytlačený. Teraz to bude vidno. Počkaj, neviem, či sa nám to podarí zastaviť včas. Tu. Teraz to krásne vidno. Tam Ondrej už prebrzďoval, mne sa zdá, že to je Ondrej, alebo Adam, nie, to je Adam. Áno, lebo je tam Jirka prvý, ten už je zábere, potom je počkať, ale prečo tam je Aston, či to je Jirkové auto?
Ideme naspäť. Počkať. No čo je? Ja, tak, ty vole, toto je tak citlivé. Ešte raz. Ale tam Jaro vletel trošku, no ale neviem, tak to je ono aj o rýchlosti. A jak ste na to vlastne teraz bodovo? Ja som nejak tabulky nesledoval. Michal síce včera nahadzoval. Jak to ešte vidíte do konca? 5. No, hej, tam... My si ztratíme 30 bodů na Mercedes. No, tak to nie je to veľa. To je zanedbané, si myslím 30 bodov nie. Ešte máme 7 veľkých cien ešte bude. To bohužiaľ není v zázname, no. To sa nedá, lebo keď je štart, tak väčšinou sa sleduje. Tu vidno Adama roztočeného. A teraz vidno, vidíš? Tuto už. Ale to bol len taký krátky záber, jak stojíš na ceste. Počkaj, ja to skúsim zastaviť. Lebo tam to hneď tá formula tu. Vidíš? No neviem, či vidíte teraz, akože vidia. A tam je niekto mimo. Kto to je? Tam je Adam vzadu. Teo. Aha, to je Teo. Adam, Fliky, Keksík, Teo. Áno. Teo úplne tam napravo v podstate, na tráve. Áno, to je Teo na tráve. Tam prichádza. Hej, Adam je ten úplne vzadu, tá červená formula, vlastne to je to Ferrari. Ty si tam, ale Fliky už tam nie je, ten už akože... Fliky je zabodnutý ve mne, akože. On tam jde trošku... On je za Keksíkom. Aha, škoda, že to nevidno. Škoda, že ten... A vidno? Čo vidno? Ja ho vidím, Flikyho. Zadné krídlo Flikyho vidím. Jaj, no myslíš taký ten mini, taký ten úplne tam pri tom, jak sa to volá, pri tej prednej časti? Duracell. Áno, tak tam vidno také, no, áno, dobre, tak 3/4 krídla vidíme z Alfy, dobre. Čau Teo, čau, hej, vidím, no akurát toto riešime teraz, toto preberáme, že tam si sa zaplietol aj ty do toho. A tuším, že Teo potom išiel hneď do boxov, či nešiel? No Teo tam išiel viackrát do boxov, čo si pamätám. Ale raz ho... Áno, ale raz, vidíš, škoda, že Teo, keď môžeš, tak skús napísať do chatu, mi sa zdá, že tam dvakrát po sebe, to bolo počas safety caru, ale teraz neviem, či to bolo hneď na začiatku, alebo až potom. Tak mne sa zdalo, že ťa asi odpojilo z hry a vlastne ty si išiel do boxu, potom ťa asi medzi tým ťa odpojilo a znovu sa išlo do boxu tvoje asi AIčko. No, áno, presne. 3-krát po sebe a mne nezmenilo 2-krát krídlo. Hej, lebo raz ti prezilo pneumatiky, potom si išiel znovu, že pneumatiky, či čo sa zase menilo. Ja už som nechápal, hovorím, tak čerstvé gumy za čerstvé gumy, potom do boxu a potom krídlo a vtedy som už zistil, že aha. A už Michal, tu si tiež hovoril na streame, že jak si to hovoril Michal? Že asi nemal, že buď nebolo nastavené, akože zle si to nastavil. Neviem. Áno. Ja to nastavil, alebo ho vyhodilo. No hej, ja to robím tak, že ja to mám na automatiku. A tým pádom, vieš, nemáš starosť. Nie je to zakázané, je to na každom. Tak, jak sa riešilo potom ten box. Od Eddieho sa mu rozbilo krídlo. OK, takže sa posunieme ďalej. A ty si ani nedával Keksík protest však? Žiadny. Lebo to asi tam, neviem, ty si tam sa nejak len dostal do toho nevidne? Jako mě to je celkem jedno, když se aj rozbiju nebo když mám s někým kontakt, tak já ten protest nedávám, protože mě to vše je zbytečné. No neviem. Tu Adam vyšiel na trať. Zbytočné, no niekedy áno, niekedy nie, tak ono záleží, aký protest zadávaš. Tak včera tam neviem, kto dával protest na niekoho, či včera, či prevčerom, či kedy to bolo. A chalani, že toto nemyslíš vážne. Na Adama tam niekto dával protest, takže... No. Dáva protest na Adama, za to roztočenie. Hej, ono niektoré protesty sú proste... Ale ako...
jak to niekto písal, daj, uvidíš. Tam nie je o čom, tam nie je čo riešiť, vieš, to potom je... A len ešte raz pre možno málo ľudí vie, tie protesty nerobím len ja. Nie len ja, tak, aby to bolo, aby možno niektorí to nevedia, možno niektorí to vedia, tie protesty nerobím len ja. Tam je aj v tých protestoch, keď sa riešia protesty, tie klipy, čo posielate všetci a tieto veci, nebudem hovoriť kto, máme ďalšieho nového človeka, nepoviem koho, ale je už tej, nechcem ho uraziť teraz, dúfam, že tu není v čete, už, že nás nepozerá niekde tak po diaľky, ale je tá staršia generácia, ale nemyslím staršia, že 50 plus, že nepatrí ku mne, ale trošku je mladší odo mňa, ale je starší, no, od niektorých z vás určite je starší, ale myslel som akože, a máme tam nezávislého človeka ešte takto, ktorý proste u nás v líge nejazdí. Takže aby ľudia mohli byť v kľude, že nie je to len na rozhodnutí mojom a treba s Michalovom a ešte niekom. Nie, tam je aktuálne, Michal, koľko máme v tom ľudí? 5? 4? Raz, 2, 3, 4, 5. Takže 5 ľudí rozhoduje o tom, ako dopadajú tie protesty. To znamená, že môžete si byť kľudní, že vždy to bude vyhodnotené v rámci nejakých fair play. Akurát sa sprísňujú tresty už. Lebo boli trošku benevolentnejšie. Ale tak, uvidíme potom. Jaj, no dobre, môže sa pýtať, Michal, aj ty zatiaľ. V zázname máme safety car, takže to sme ešte len tam v druhom kole. Ja sa trošku posuniem, uvidíme, kde sa dostaneme. Kľudne sa pýtaj chalanov niečo, keď chceš. Nemám čo, Williams bol taký možno neviditeľný tieto preteky, keď to tak poviem. Keď si skončil, potom Kupčo tam bol roztočený a... No ale počkaj, vidíš. Tak prišiel. Teraz, ty mi dobre nahrávaš ináč na tie otázky. Chalani, tak jak som vás chválil, ale teraz nehovorím, že to je ale vieme sami dobre, že vám sa darilo tak zhruba, jak ste nastúpili, tak ste konzistentne bodovali. Ale teraz mi príde, že posledné 2-3 preteky sa vám nedarilo však. No, počkaj, ja to zhrnem, hej. No, Británii získali 16 bodov, Maďarsko obidvaja nedokončili, no, v Belgicku obidvaja 0, ale v Sandvorte dokopy 15 a teraz Kupčo 10 a Keksik DNF. Tak aby sme to zhrnuli pre úplnosť. Tak no a to mi príde trošku teraz také, že mali ste také 4 veľké ceny akože v pohode, že ste išli, dobre, OK, všetko. A potom ako keby sa vždycky nejak, nehovorím, že obidvom, ale jednému z vás, ako keby vždycky tá smola lepila na päty, že jeden nedokončí napríklad. Že... Však nie. V podstate Belgicko sa to všetko pre mňa vstalo, lebo akože nejdeme sa akože vrátiť k tomu Belgicku, hej, ale tak stalo sa, čo sa stalo v Belgicku. Tam ten Flickyho bod, čo urobil, a je to kvôli nemenovanému jazdcovi. No áno, to vieme, hej. Niečo, to jedno. Potom ešte pozrieť Maďarsko. Tam som sa nešťastne roztočil a do mňa nabúral Rezix. To bolo tiež nešťastné pre mňa. V podstate posledných 5 závodov som či posledné 4 závody som dosť nešťastne skončil. Neviem, dole vodou idem. Že je to také, že začiatok zlý, potom stred je OK a ten koniec bude zlý? Snad nie. Uvidíme, čo ešte bude. Sa ešte vyvinie. Tak 7 veľkých cien. A dúfam, že ešte aspoň zabojeme na nejaké 3. 4. miesto v konštruktérov. A ja by som aspoň minimálne ešte skúsim zabojovať a ešte 3. 4. miesto asi jazdcov aspoň urvať by som chcel. Aj keď neviem, či sa to stane, keď som tu od polky sezóny. No ale zase, tak teraz si to dobre povedal, že si tu od polky sezóny, čo je akože super. Na to, že od polky sezóny si začal v podstate jazdiť. Takže a boduješ v podstate skoro stále, sem tam nejaká chybička, ale to nie len teba, to má každý nejaký výpadok. To nie je o tom, že by to bolo len o tebe, že ty vyslovene, tak to by sme mohli tu teraz riešiť a tabulky otvárať a pozrieť si presne kto kedy čo nešiel, odišiel. Tu bol zase kontakt, teraz to bolo krásne vidno, medzi
Počkaj, prečo tam bol Williams a... Počkaj, ja to dám naspäť. Bol tam Williams zo Ferrari, nie? Ak sa nemýlim. Počkajte sekundičku. Mne sa zdá, že tam bolo Ferrari a to bol potom kto? Ondro a Kupčo, áno. A mne sa zdá, že Ondro ťa trošku akéby vytlačil. Ja som aj ho nechcel ani tie manérovanie spraviť, na neho som nechcel. Akože neviem. Tu je pekný súboj tohto, Krtečka s Jarom Pajdičom. To v tej prvej šikane a ono by sa to, dúfam, že som to nedal veľmi a potom vy ste sa tam s Ondrom trošku... Ne, to bolo neskôršie ešte. Tak ono sa to... Jaro a Kupčo. Nie Jaro, Ondro, to je no. Chápeme sa, ale... Ferrari s Williamsom. A že by som to už nechal dlhšie, neviem. Neviem. Ale nemal si žiadne poškodenie, či? Nemal som nič. Nemal. Tak chvála Bohu. No ale vrátim sa k tomu, k tej sezóne ešte rýchlo, že jak si spomínal, že... No ale budeš musieť si dávať pozor. No, nie že musíš... Ono je tu viac tých, jak to mám povedať, jazdcov, čo si brúsia zuby. Lebo tak... Ja tam mám súboj, 4 jazdci tam sú súboji. Aj som mňa, ešte tam je one, tam sú 2 a 3 jazdci podobne, ktorí strácajú 3 body. Kto je tam? Tam není... No, teraz si nespomeniem. Michal, vieš to pozrieť? Vieš to rýchlo? Počkaj. No 4 v tesnom súboji. Teraz to tu je, teraz je v zábere ten súboj. Už Ondro tu bol pred tebou a ty si ho tam vlastne zozadu. Ale už ak si sa mu tam šupol do tej pravej strany, tak trošku ti bolo vidno, jak tá formula keby ťahala do šmiku. Takže tam... V podstate som tam v súboji ja, Keksik, Ostuda a... ten ITS David. Z Mercedesu. To nič. To pochybujem, že tí dvaja by ťa mali ohroziť. Je otázne, či ešte pôjdu nejakú veľkú cenu. Potom ešte v podstate strácam až vyše 40 bodov na Thea z Mercedesu. Teo ten včera písal, to viem. Teo tam by chcel ísť vyššie určite. Lebo tam je potom Ondrej, sa mi zdá, Domes tam je, ak sa nemýlim však, niekde už hore. No, oni sú inde. 40 bodů od Ondřeje, no. Áno, vítame na streame hostia Domesa. Máme tu, čau. Jo, takže máme tu ďalšieho nášho jazdca, ktorému sa včera nejak nedarilo. A tu si mal zase problém. Tu si bol Kupčo v problémoch pri súboji s Alim. V tej dlhej pravotočivej zákrute do cieľa. Tam ťa proste šmyklo. Som vyšiel, nechtiac. Si dobre pamätám. Tam to akože... Oni. Jaj, do piče! Kokockej pičoviny! Jebem tú pičovinu! Kto to tam má zapnuté? Čo to počula od niekoho? Aha, takže aj Teo by prišiel pokecať, ale počkaj. Počkaj, teraz rýchlo technická záležitosť na Tea. A do party na Xboxe nechodíš? Nás neuslyší, ale ne. Jakže nie? Však na Xboxe máš Discord. Vlastne asi jo. A tam si nastavíš roomku, zapneš Discord na Xboxe, nastavíš si tú roomku, kde si chce... No, tak Teo, príď, normálne na Xboxe Discord, daj si tam ITS Academy, čakáreň si nájdi, to ti tam ukáže. Aha. Takže už vieme, kde je problém. Wow, Však si ho stiahni. My ešte nekončíme. Však Discord už koľko je? Druhý rok je už, netuším, na Xboxe, ak sa nemýlim. No, výborne. No, jdu na to. To je chvíľka. To nemáš 100 giga sťahovania. Len si to nezabudni poprepájať, jak to má byť. Bylo to divoký včera. No bolo. Ne, předevčírem. No, v sobotu, hej. Takže chalani z Williamsu chcú ísť vyššie. Ale to, no uvidíme. Keksik, ty ako si na tom? S tým vyššie? Takto.
počkaj, sorry. Beriem späť otázku, ale spýtam sa ináč. Viac vám bude záležať, aby ste išli v pohári konštruktérov vyššie, alebo nejak individuálne, aby ste išli vyššie, čo sa týka jazdcov? Či máte nejak... Asi aj. Aj. OK. Že či nejak spolu komunikujete, že počúvaj, že ja mám šancu ísť hore, v pohári konštruktérov strácame, ja neviem, 50 bodov, tam to už možno nemá význam pre nás, tak sa sústreďme tak individuálne, či nejak tak sa nesústredíte viac na to. No, U nás asi jedeme na body jako jednotlivě. Samozřejmě asi jako, já se podívám teďka, jak je to s tabulkami, jsme třetí, takže asi kdybychom si udrželi to třetí jako Aston, tak to bude super. Jo, jako to je jaký důležitý, ale asi tím, že momentálně nemáme úplně jako vyrovnaný výkony a málo kdy se na té trati potkáme, tak je pro mě asi důležitější jako jezdit ty příčky předu. Ale napríklad vy v tom Astone akože, no tak ty, ale ten Jaro, čo je s tebou, Jaro je s tebou v Astone? Ne. Nie, pardon, nie, ten Robko. Napriek tomu, že je to, môžem povedať, že nováčik, začiatočník úplný, lebo musím to tak povedať, lebo však vieme, že on pred možno pár mesiacmi začal jazdiť celkovú formulu, že on je totálny amatér. To není akože urážka alebo nejaké podceňovanie. No, proste, ale ako... Tak, presne. Ale akože snaží sa bodovať a myslím si, že aj boduje celkom, akože celkom mu to ide. Aspoň ja si to myslím tak, akože nie. Chyby sú. Tak nabral z posledních 4 závodů, nabral 5 bodů, tak je to docela fajn. Jako tak aspoň niečo, no jasné, že to pomôže. Víš, že je to fajn, jako ono, jak když jsem jezdil první závody online, když jsem začal jezdit, jak když jsem zajel první body, tak já jsem z toho byl úplně hotový. Tak to tak. Že ono aj to poteší, že a hlavne pomôže aj celému akože do toho pohára, lebo v podstate vy tam potom máte, ja to rýchlo teraz si pozriem, aby som nehovoril. No víš, že teď už je to něco jiného, že prostě jako když je člověk zvyklý nějakým způsobem jezdit vepředu, tak prostě se nespokojí, já nevím, tam s 5., 6. místem. Jasné. Ale ty začátky byly úplně super, když jsem, já nevím, v prvním závodě, co jsem jel, tak jsem tam měl, já nevím, 1 nebo 2 body. To bylo úplně dokonalý. Na vás skoro 60 bodov stráca Mercedes, 31 bodov stráca Williams na Mercedes, čo je nič. A ak zabojuje Williams, tak si dovolím trúfnuť, že no na 3. miesto chalani z Williamsu budete to mať ťažké. To je môj názor, to nie je, že by som vás podceňoval, ale bude to ťažké. Lebo to je skoro 90 bodov strata. Na koho? Na teba, no na vás to nie. Tak vy máte 229 bodov a Williams má 132 bodov. Takže to je dosť veľká strata. Sice dobre, na 7 závodů to už by se muselo něco stát, aby jako... Už si myslím osobně, že už ten Mercedes bude mít jako problém. Jo, ono přece jenom jako jasně, 7 závodů je dost ještě pořád, ale no. A ešte toto otázne, že Mercedes jak bude bodovať, keďže vieme, čo sa udialo, čo nebudeme tu interné veci, takže v podstate tam, aby nebolo tak, že do konca sezóny bude Theo sám jazdiť. Sice je tam David, ten náhradník, ktorý chce jazdiť, takže ak by on tam išiel, lebo v podstate včera sa mu stalo to, čo sa stalo, lebo včera mal našľapnuté veľmi pekne, v podstate z ničoho na prvé miesto a v predposlednom kole sa rozbil. Práve. A to bola obrovská škoda, pretože včera keby bodoval, povedzme na 2. mieste, že by ho ešte napríklad, alebo aj na 3. Ale myslím si, že by skončil 2. Že ten Krtežek by ho obehol, dajme tomu. Jirka mal už 5 sekúnd penalizáciu, takže aj keby ho Jirka obehol, tak už by ho neobehol. Lebo 5 sekúnd za jedno kolo nedokázal by dať. To by musel on spraviť, David, nejakú chybu. A keby išiel konzistentne, tak 5 sekúnd by sa prepadol. A Jirka by skončil 3., povedzme David 2., Krteček 1. A to by extrémne pomohlo zase do pohára konštruktérov Teovi. To by mal akože včera Teo popiči, s prepáčením. Že akože OK. No ale tak smola, no. Uvidíme, David hovoril, že keď to stihne, tak ešte príde, že okolo 7, za pol hodinu by mohol prísť a mohol by nám
a mohol by nám vysvetliť, čo sa tam udialo, ale niekto, Michal, neviem, či chalani, či sa pamätáte, ja som niekde zachytil, že niekto to aj písal na Discorde, že vraj on mal, že on išiel do zákruty so zapnutým ERS-kom, alebo niečo také, že to aj pre toho šmyklo a roztočilo, alebo niečo také tam niekto niekde písal, že... No, niečo som zaregistroval. No, nie, že to bola chyba. A akurát teraz v zázname vidíme Davida konkrétne, je na 11. priečke v 10. kole, ide do boxov, lebo prišiel o predné krídlo, takže v podstate si zober, že bol predposledný, alebo skoro posledný a odrazu máš 2 kola do konca a on je prvý. Čo je proste... A možno, či tam nezohralo aj nejaká tá, jak to mám povedať, ten stres, na neho neprišiel, že ty vole, ja som prvý. 2 kola do konca, ja môžem vyhrať konečne. Lebo keď si pozrieš tabulky, a konkrétne Davida, tak kde je, počkaj, kde ho mám, ty vole, však on ani nebodoval. No, raz, dva, v 3 závodoch iba bodoval. A odrazu by bol prvý, čo je akože pre něho... My jsme to zrovna, tady jsme to s Alim trošku prokaučovali, no. Tady jsme měli zajet do boxu taky na hardy. Jsme neudělali, protože jsme předpokládali, že bude třeba kolem 15. 16. kola bude další safety car a ten byl až na konci, že jo. Aha. No, proto jsme se sice dostali dopředu s Alim, že jsme bez nějakého, já nevím, 8. nebo 9. místa jsme se dostali úplně dopředu, ale keď si zoberieš napríklad na niektorých tratiach, keď si zoberiete, tak či už to bolo v inej lige, čo som videl, tak tam napríklad tiež pred koncom možno 5 kôl bolo do konca a rozbili sa a safety car nebol. Dalo len virtuálny, lebo tá hra to jakoby vyhodnotila, že však dokonca už nie je toľko, aby sme tam ešte krúžili ďalšie 2 kola. Ale vidíš, že v Moze čo spraví. A hlavně já měl štěstí jako kráva tam na konci, jak byl ten poslední safety car, jak byl restart, tak on jel jenom 1 kolo, že jo, protože bylo předposlední. No a my jsme jeli přezout do boxu na červený a já jsem tu skupinku, co to odstartovala, tak já jsem ji dojel v poslední zatáčce, před restartem. Jo, takže já jsem je tak dojel, jak kdybych třeba byl opět o 10 vteřin pomalejší, tak už nedojedu nikoho. Škoda, že to... Škoda, ale za mňa škoda, ja som to vravel, mne sa to raz v živote podarilo v tejto F1, v tej 23, či 23, áno, že tá hra to nevyhodnotila, ako mne to spravilo, keď som hral kariéru, že proste 2 kola pred koncom safety car a už sme to dojazdili za safety carom až do cieľa. To sa mi stalo od roku 2000, čo hrávam Formulu 1, sa mi to teraz stalo prvýkrát v živote. A asi možno aj posledný. To by bolo extrémne zábava. No, tam je problém v tom, že ona ta hra to hodnotí po každý jinak, že jo, protože ono, tam nikdo ten monopost neodklízí, tam on prostě zmizí, že jo. Je toto, no. Jo, v tom případě prostě safety car jako vyjede a čeká se, až se sjede celý pole. A nebo 3 kola snad krouží a pak už jde automaticky. No to je maximálně, hej, to je to max. Jo, takže čeká prostě, až se sjede celý pole, většinou se sjede. No ale neumí vyhodnotit to, že prostě jako je tam nějaký další odklízení. No, škoda, že tie 2 kola pred koncom to tak bolo, že ten safety car mi nevadil, mne osobne akože nevadí. Ne, já jsem věděl, že to bude peklo poslední 2 kola. Len to mohlo spraviť tak, že proste to už akože dobačuje to za safety carom. Proste si to odjazdíte, sa tam sklbíte a budete si tam proste zahrievať pneumatiky a ideme. Posledné kolo safety car, bum, bum, bum a vojdeme do cieľa, konec. A David by vyhral, neviem, kto bol rýchlo druhý, ale zase bolo by to extrémne pre Jirku, ten by určite nadával. No, ale tak jako zase, hele, na druhou stranu, zase Jiřik nemůže pořád vyhrát. Já vím, že jako chce, neříkám, že na to nemá, je jako skvělý jezdec, jo, jezdí super, prostě dokáže si všechno pohlídat, je to čistý jezdec, občas se povede, ale tak to asi každému, že jo, že si do někoho bouchne nebo něco, ale zase, já už jsem mu to říkal i na party, on se hrozně moc fixuje na ty první místa a to prostě jako nejedeme o život, že jo, zase na druhou stranu. Jo, on prostě bere buď vítězství, anebo nic, anebo je nasranej. Áno. Už je, jasně, chápu. A potom je to, a to už ja som mu to hovoril už v minulosti a dávnejšie, že on keď proste nevyhrá a nájde niekde chybu, že tak tu do mňa trošku ťukol niekto, tak jasne, už proste sa, tak zameria sa na ten jeden bod a proste ide a ide si to ako to svoje, akýby proste, že
A vysvetlíš mu, že napríklad, prečo si sa tlačil do tej zákruty, veď proste to nebolo reálne. Ja viem, že chce vyhrať, veď kto nechce vyhrať, každý chce vyhrať, ty chceš vyhrať, Keksy chce vyhrať, každý chce vyhrať. No ale proste to nemôžeš tak brať zase, vieš. Že jako on je skvělý jezdec, všechno umí, ano, prostě, to... umí vyhrát start cílu, prostě umí to, jo, úplně bez problému, ale strašně moc se fixuje na ty výhry a je to na prd, protože pak ho to zbytečně v hlavě zžírá. už v čete to tam pije. Ach, bože. Co kdo píše? Ne, Kuky píše, že koho zaujíma Jirka, prosím ťa. Tu teda odpojilo, tu sa pripájal naspäť, v 13. kole bol odpojený. A to je... Jo, mu to spadlo. Hej, no a to je to presne, že tam, vtedy mu tam 3-krát ten monopoz išiel do boxu, raz išiel on a potom AIčko ho tam zobralo ešte 2-krát. Ne, tam to šlo, tam to Počkať? bylo o něčem jiným, tam to bylo o tom... A Teo je tu, tak ja tam... Tam to bylo o tom, že mu nevyměnili křídlo. Áno, a on potom... No, Čau, počujeme sa? oj. Jo. Čau. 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 No, výborne, máme tu aj Tea. Max. Takže máme tu dneska... Vieš, že dneska nás tu je. No, povedz Teo teraz ty, čo sa tam všetko stalo? No úplně na prd to bylo, hele. Na začátku hlavně jsem měl vlastně opravění auta na auto, což mě kluci vymrdali přes to, jak jsme mluvili, tak mi říkali, jestli jsem dement, protože jsem si to jako 2krát nezměnil, proto jsem tam byl 3krát. A pak právě jsem jel třetí, jak jsem byl v tom safety caru, tak mi to spadlo. To byla škoda. To hej. Stala se mu klasická věc ve Formuli 1, že máš rozbitý křídlo červený nebo čistě oranžový a nevymění to v boxech automaticky. Prostě kokotina jak mraky. Teo, máš ozvenu, sa mi zdá. Ak sa nemýlim. Jo. Hej, sa mi zdá, že od teba, lebo... No hej, máš tam ozvenu. Takže... OK. Dobre, kľudne, Michal, hovor. Nie, že potom povieš, že som... Ale ne, v pohode, ja tu pozerám ten záznam. Áno, a potom budeš a potom toto zaspíš. Ne, som Ondro, nezaspím, ale ne, a čo proste sa opýtať, len teda, že Domez je dodatočne na pódiu, tak gratulujem. Ja vlastne áno. Áno, bolo to Domez, mám to tu. Hej. Jaro tam bol penalizovaný za niečo. To s tým Alim, nie? V tom prvním, áno. Hej, s tým Alim, že on išiel, jak to on... V té první šikaně, že jo? Hej, lebo on sa aj vlastne priznal, ale tak dobre, tak vieš, on zase nemôžeme, jak sa to povie, prihliadať na to, že niekto sa prizná a povie, že tak ja som mal špinavé pneumatiky, nemal som tam letieť, bla bla bla. Jaj, do piče! Presne preto to. Jebem tú pičovinu! Dobre, no, tak jebem tú pičovinu, no. To bude najpoužívanejší alert, podľa mňa. Ja to asi dám za, nie za body, ale za bity a budete musieť platiť, keď budete chcieť Ondro. A ja sa potom budem s Ondrom deliť 50-50. Lebo Ondro už píše do chatu, takže Ondro, vyber si, chceš to za body? Jaj, do piče! Kokotskej pičoviny! Asi tak. Jebem tú pičovinu! Dáš to za 10 000. Nie, dám to za 500 bitov, to je, neviem, koľko stoja bity teraz, ja si to neviem pozrieť na Twitchi, koľko teraz rýchlo stoja, ale neviem, koľko to je. A budú musieť platiť a keď mi prídu na účet peniaze, tak ja potom polovicu pošlem Ondrovi na účet. Budeme zarábať na Ondrojovi. 8 euro? 8 euro, 500 bitov. No. Tak nebudem chamtivý, dáme to za menej. Dáme to za 100, za 100 bitov, nie za 100 euro. A budeme zarábať. Ja som si chvíľu myslel, že 100 eur, že... Nie, 100 euro bude budúca sezóna. Kto chce jazdiť. Štartovné je 100 eur. Ja neustupujem. Takže... No tam bude tu Ondro na vedy, nebude jazdiť. Ja s Ondrom, veď sme sa už dohodli.
Budúca sezóna ja Ondro, ja komentujem a zároveň jazdím s Ondrom, on bude vždycky prvý a druhý a hotovo. No. A potom ideme do Thajska. Domec nám ešte dá nejaké informácie, čo máme, čo nemáme a ideme. Takže tak. No dobre. Takže tak. Môžete rozprávať kľudne, keď niečo máte ohľade ešte preteku. Koukám, co se dělo v závodě. Tady mě chtěli oba dva Alpiny sežrat. No a tu máme teraz súboj dvoch Ferrari. To ako včera, No risk. No, tu sme to áno presne tak aj komentovali, že ty si kokos to, akože, keď som toto videl, lebo Michal má hneď na to, akože, toto. I ve stejnou chvíli probrzdil, jak v reálu. No, presne. Len, vieš, ja som to si to nejak nevšimol, lebo vlastne x veci musíš sledovať a potom som to mal prepnuté a Michal hovorí súboj Ferrari a ja už tedy normálne sa musím priznať, mne stiahlo polky a ja hovorím, a teraz čo? A teraz sa to tí dvaja glupáci v červených autách rozbijú a môžu si robiť klipy a dávať to... A to oni sú ešte medzi sebou takový rozkmotření, tak som čekal, jak to dopadne. No, však toto. Ale nie, ako bolo to pekné. Ja to ešte som povedal, že skúsim to, urobím z toho klip a dám tam reálny klip. Vieš, akože urobiť na dve obrazovky alebo také dve polky. Tak niečo, jak Ondro dneska posielal. Kuky, čo tu píšeš? V Abu Dhabi príde správa, že Ikeman mal autonehodu a už o ňom nikto nikdy nebude nič počuť. Čo ty vieš, ja vám potom pošlem letenky z Thajska, aby ste došli za mnou. Neboj sa, ja taká kurva nesom. Takže v pohode. A tu Ondro vyletel, áno, a tu dostal penalizáciu. A tu je súboj opäť. A tu bol Adam s Kupčom. A tam... Ondro tam rozbil tie polystyrenové blbosti. To bol Ondro. Dostal 5 sekúnd za corner cutting, áno, Ondro. Tu bol súboj o 3. miesto, tam Kupčo, to bolo tesné. A tam si to strúhol, Kupčo, nie? Sa mi zdá trošku. Nie, tam bol kontakt medzi Adam a tam trošku buchol správa, taký kontakt menší tam bol. Aha, okej, to až tak nebolo vidno. Ale obidvaja ste akéby išli mimo. Hej. No, tak jak píše Kuky do chatu, že tie únikové zóny sú dobre na piču. Myslím si, že do tej ďalšej sezóny tak tá Monza a tá hra, neviem, jak to vyhodnotí, lebo v podstate v reále... Naprd je to, že je to úniková zóna a nemůžeš ji použít. No v hre nie. No ne, tak to myslím, jako no, že je to úniková zóna, ale nemůžeš ji použít. Ale kebyže to... No, teraz zle som sa vyjadril. Že na ďalšiu sezónu nevieme, čo bude tá hra zase obsahovať, lebo to sa dozvieme zase až o nejaký čas. Hlavne má byť na novém engineu, že? Áno, už len nový engine bude, to je pravda. Len som nevedel, či to bude teraz, alebo až ten ďalší rok, ale teraz to bude, jak ty hovoríš. Takže v podstate, ak to tak bude aj v novej, ako je to teraz, tak si myslím, že aspoň my to urobíme tak, že proste kto pôjde tou únikovou zónou a hra mu vyhodnotí penalizáciu, my to nebudeme akceptovať. Proste automaticky sa zmaže. No, budeme musieť dodať klip, lebo... Áno. Môže povedať, áno. Aby to bolo presné, vieš. Tak jasné, že nie teraz na schvál, lebo že si povie, tak ja idem teraz tuto krížom, lebo som si to rozmyslel. Použije přes 300 km. Áno, a rozbiješ všetky tieto. To nie je. Proste nie je tak, že rozbiješ všetky tie polystyrenové kokociny, lebo to ti neublíži tvojej formule. Ale proste ako v reále, keď by si pôjdeš. Proste urobíš ten slalom, spomalí ťa to, stratíš nejaké pozície, keď si v nejakom súboji a hotovo. Ale nie je teraz, že každý si to tam bude strúhať. No, jak Kuky píše, jak Sebastian v 2020. Takže presne tak. Si to tam 21 prodloužil. Tu bolo teraz ten záber, jak ste sa otočili. Tuším, že tam bol tento, nie? Tam bol kto? Tam bol Kupčo s Adamom. Teraz ho, pardon, nevidno ten záber, ale bol plán. Tam si sa Kupčo otočil úplne.
alebo kontakt, veď potom Adam aj písal, že prečo to takú chujovinu som dal reportke, tak dostal warning. No, áno, ale... No, povedz. Ale podľa mňa neviem, akože, neviem. Ja si myslím, že po reportoch by sa nemal nikto vyjadrovať. Mňa to potom extrémne Ale že nevím, proč se všichni ještě hážou, proč se hádají po reportech, že jo? Hej. Ja akože nemám nič proti človeku, hej, ale tak neviem. A přitom o těch reportech stejně rozhodujete vy, nikdo jiný. Takže když už má být někdo jako nasranej, tak na vás, ale ne na toho jezdce, který to podal. Tak. Tak ale v podstate, vieš, toto Michal dobre to povedal, že, alebo písal včera, že ak by nemal Adam DNF, tak, když tak se vždycky mutní. Tak dostane penalizáciu. Alebo, Teo, máš zapnutý stream alebo niečo? No. A potom prečo máš ozvenu? To neviem. Ale, lebo... Vždycky je tě mutlej a když bude chtít mluvit, tak ať se unmutne. No jedine tak, lebo tam strašne sa počujeme. 4-krát každého. No v podstate Adam, keby neskončil v závode, tak nebude mať, jak sa to volá, túto, jenom... Bude mať warning, ale bude mať aj, že 3 sekundy. Ale... No hej, nejak by sme to ináč vyhodnotili, ale vieš, čo... Je logické, každý si musí uvedomiť. Ak niekto skončí v závode a predtým spravil chybu a ty na ňu podáš protest a on medzi tým skončí, tak čo mu mám dať? Nemôžeš za každým, že zákaz kvality do ďalšieho závodu, lebo napríklad si to možno nezaslúži, alebo to nebolo až také zlé, vieš. Tak dáš mu warning, bohužiaľ, maximálne mu môžeš dať trestné body. Ale čo, sekundy mu dám, keď aj tak nedokončil závod? Čo mu to... To sú nezmyselné tresty, ktoré vôbec nemajú význam pre toho človeka a môže sa doma potom smiať, že hej, jak to vyhodnotili, dali mi 10 sekúnd a ja som aj tak nedokončil závod. Takhle, možná by stálo za to, když to bude jo nějaký vážný prohřešek, tak já jsem klidně prodat sekundy do dalšího závodu k tomu. Hele, pak si človek rozmyslí, jestli to... Tak áno, ale keď urobíš akože niečo také, že povedzme, teraz, ja nehovorím, že úmyselne... Dobre to napísal Kuky, že ísť kvalifikáciu vyslovene na interkách. Hej, a keď sa... Na interkách, keď postupí. Áno, a ešte takto urobiť, keď pôjde iba short kvalda, tak obidve rýchlostné kola na interkách, alebo na týchto, na vedkách, ne? No. Nie. Dopadnú tak, jak ja som dopadol. No, ale nemyslím, to som chcel povedať tým, že vlastne ak by to bolo tak, že urobí niečo fakt extrémne, že ja neviem, zostrelí teraz niekoho, alebo dvoch zostrelí a je to vlastne, vidíš to, že to proste bolo evidentne jeho chyba. Nemusí to byť, že úmyselne sa zostrelil, ale že evidentne jeho chyba, lebo proste zlyhal na celej čiare, jazdecky, a zostrelil ďalších dvoch a tí kvôli nemu nedokončili. A on tiež nedokončil, tak jasne nedáš mu penalizáciu 10 sekúnd, lebo nedokončil závod, ale tam už môžeme sa baviť o tom, že by dostal zákaz kvalifikácie a plus ešte k tomu napríklad trestné body a to už bude tá výstraha, že aha, tak na budúce nejdem kvalifikáciu, mám čo ja im 10 trestných bodov, nazbieram ešte ďalších 5 a to stačí na to jedna veľká cena, aby si nazbieral 5 veľkých a zase 5 bodov a zase na ďalší závod má zákaz kvality napríklad, lebo si nazbieral ten počet trestných bodov. Tam sa o tom vieme diskutovať, to je akože jasné. To není. Problém je v tom, že ty lidi si tady z toho dělají, to nic nedělají. Většina těch lidí tady si z těch trestných bodů nic nedělá. Však práve. Jo, takže ono Spíš bych to dal jako bez stop na celý závod, než na školu. Tak aj to sa dá. Aj tam. A tak... Jo, protože tam to člověka sere víc, než to, že dostane trestní body a nejde kvalifikaci nebo nie. Tak áno, lebo pôjde z posledného miesta, vie, ako to funguje, vie, že čo aj 5 skončí a povedzme, ja poviem, ide 15 ľudí, Jasne. 15 ľudí, 5 sa vytrepú, on bude... 5 budú štartovať, 5 skončia a on aj tak bude budovať. No ale to zase... No jasné. No ja som bol šokovaný napríklad z toho celého začiatku, že vlastne obidvoch mám tu, vy ste tu obidvaja, aj Teo, aj ty, Gomez, a ste štartovali úplne z konca. No nie akože totálne z konca, ale boli ste akože dole, keď si zoberieš. No, zo 16. Áno. No
Tak keď si zoberieš vlastne, tak sa, ale zase bolo to zase možno je to zaujímavejšie, pretože neboli na tých prvých miestach stále tí istí. Ale já jsem věděl, co se bude dít. No však Já jsem přesně věděl, co ten dvojce nastane. Já jsem ani neodstartoval tak, jo, abych se spal mezi ty ostatní vůbec. Já jsem si odstartoval úplně jako langzam a věděl jsem, co se tam stane, takže jsem prostě já nevím, brzdil, já jsem byl 40 metrů od všech, jako. No však, ale to je logické, ale ja proste nerozumiem tomu, proste každý stream, každé komentovanie, každé písanie do Discord, vždycky hovorím, že prvá zákruta rozhoduje o celom preteku. A tí ľudia proste, ja nehovorím, že vy, ale proste všetci, budem to teraz hovoriť, že všetci, proste nejak si to neuvedomujú a aj tak tam proste idú bez hlavo. Lebo to je to, čo ty si hovoril. Ja nehovorím, že všetci sú ako Jirka. A to nie je teda, že Jirka je zlý v tomto, lebo to nie je pravda. Ale všetci chcú byť hneď prvý. Hneď. Ale to nefunguje na systéme hneď som prvý. Tá hra nefunguje na tom. Tá formula nie je o tom, že hneď vyštartujem. Veď kurva, trošku rozmýšľam, použijem ten mozog a poviem si, tak prečo sa tam mám trepať? Ja sa tam budem trepať, pribrzdím, môžem trafiť toho, čo je predo mnou, ale automaticky, keď viac pribrzdíš, tak ten, čo je za tebou, ťa môže trafiť. A máš po závode. Já jsem hlavně moc dobře věděl, že mám start na to, abych se, já nevím, z toho 15. místa dostal klidně na 6. na 7. Jo, ale věděl jsem, že umřu v té jedničce, když se tam dostanu. Veď práve, že už je... Vůbec jsem radši do toho nešel, nikoho jsem nepředjížděl. Veď si zober... jsem se nechal předjet Krezikse. No, si zober, že už jazdíte nejaký ten čas spolu, už vieš, kto asi zhruba ako jazdí, ako má rýchlosť, alebo aké tempo dokáže ísť a vieš, že napríklad ja pôjdem 10. a ty budeš za mnou na 20. mieste a vieš, že som pomalší ako ty a máš 20 kôl na to, aby si ma dobehol. Tak si povieš, nemám s tým problém, lebo vieš, že v tréningoch sme spolu jazdili a není problém. Ja som jazdil tréning jeden s Alim, sa mi zdá, či kto tam bol. A neviem ešte, kto tam bol vtedy. 4 sme išli, asi len tuším, neviem, proste. Áno, bol som chvíľu prvý, hej, niečo také, no proste, ale Ali ma potom obehol a ten čas naťahoval. Naťahoval, dobre, ja som išiel na ovládači, ale ja nemám problém na ovládači, akože ja si poviem sám, že ja viem dobre na ovládači jazdiť, ale mám aj volant, ale to je jedno, ale proste v tom bolo vidno, že kľudne ma obehol, vyčkal si, prišiel a DRS zóna, obehol ma. A potom som už nemal to tempo, lebo viem, že nemám na to, aby som ho dobehol. Ani na DRS zóne, lebo on už potom nazbiera za 2 kola 2 sekundy a potom už len ide svoje. A na konci zistí, že 7 sekúnd je predo mnou, napríklad v cieli. A o tom to je. Používa trošku hlavu a nie je proste len ísť. A tu je akurát teraz ten posledný safety car v 25. kole, keď už odchádza do boxov a na prvom mieste je David, potom je Ploutev, Robko, Krteček a tak ďalej. No a tam ste vlastne vytraja úplne na chvoste, lebo ty si 9., Teo je 10. a Ali je až 11. A aktuálne ty si mal 2,2 sekundy, a ešte nebol reštart úplný, ale si strácal na Jara Pajdiča. Podívej, jak je tam dojíždím, že jo, a dojel jsem je těsně před zatáčkou, kdy už safety car zajížděl do boxu. Áno, Tak jsem je áno, teraz už vidno a už si tam pol sekundy. Jo, to jo, ale vy jste startovali přesně před cílem a já jsem ještě zbrzdil, abych právě zastavil trošku. A kdybych nebrzdil, tak si myslím, že bych měl ideální rychlost přijet spoustu lidí právě na té rovince. Já jsem měl 9 sekund stratu. Pomalejší nález. No. Stratu, přesně. Ty si tam mal 9, Ali strácal viac ešte, stiahol to síce na 6, aspoň v tej prvej šikane. Tu si myslím, že Dome spravil chybu. Ak si to bol ty, nie, to si nebol ty, to bol Robko. To bol Robko. To bol Robko. To bylo Robko, ale já jsem v té samé šikaně jsem udělal, jak jsem je předjížděl z toho vnějšku. A ten Jaro Pojedič tak mi tam vyjel, tak jsem musel zareagovat, takže jsem letěl mimo trať, abych nesestřelil nikoho sebou a musel jsem si to zkrátit, no já jsem si to neskrátil, já jsem žádnou pozici neviděl, ale dostal jsem 3 sekundy. No a tu David skončil. Tu už bolo, že tam bol odstavený, teraz bolo vidno z Aliho pohľadu chvíľu tú formulu, že už bol mimo.
To bola veľká škoda, no. No a tady se nám předjelo právě všechny 3 do Mesiáru a Herbka. To byl ten. Ta chvíle, co se Jarovi moc nelíbilo. Já nevím, zkus to schválně tam pustit, já nevím, jestli to dohledáš, ty klipy. No. To by... Si za mě úplně nemyslím moc, že jsem udělal jako nějakou extra chybu, prostě. Ja som dneska pozeral celý stream, lebo som strihal klipy a robil som taký 5-minútový zostrih na YouTube. No, počkej, zkusím schválně to. Já si to vyhledám a naposílám ti to do zprávy. Tu na... tu bol Kupčo úplne brutálne, tam sa zaplietol a úplne, a tu si stratil Kupčo, extrém. 3 pozície sa mi zdá, ak sa nemýlim. 3 pozície som stratil, hej. Hej. No tam ste boli 4 v podstate ako v tom vláčiku. A neviem, či tam nebol kontakt od Ondra. Trošku. V tom... Myslím, že Ondro, keď chce mať lepší výjazd, takže akože viac si zobral tú zákrutu, trošku tam trafil plotva zozadu, preto ma vytlačil, sa mi zdá, vonka v strate. Čože? Máme tu Ondra už, čau Ondro. Zle som počul, ešte raz. Že v tom... Koho som vytlačil, či čo? No. Nie, že bavíme sa o tom, že trošku si ťukol zozadu do plotva, preto plot ma vytlačil mimo trať. No, ja som sa ho ani nedotkol práve, že. Ale píše Kuky, lebo vidí to aj on teraz na streame, že ako keby, že trošku si tak pošťukol aj Kupča. No, môže si pozrieť môj stream a tam to má pekne vidieť, že som sa ho ani nedotkol. Ale tvoj stream nie je, pretože si ho vymazal. Nie, to je zverejnený. No, ja viem, len včera si ho nemal ešte zrazu. Ja som ho skrytý, neviem prečo mi ho jeblo tam toto. Aj mne... To řeknu proč, aby na ní nikdo netahal špínu. Áno, presne tak. Nie, ono... Kupčo tam poslal v poslednom kole tu z diaľky. Bol tak možno pol sekundu z diaľky, ja som plutvu predbehoval, no on mi to tam poslal, takže ma kvázi zavrel, no a Kupčo tam spomalil do tej zakruty, tým pádom som sa ho trochu dotkol a vyskočil som na ten kurvený obrubník a plutva už doňho napálil. Počuli ste teraz, dobre, a teraz počuli ste, čo povedal Ondro, máme tu, koľký sme tu? Je nás tu dosť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ľudí nás tu je. Ondro povedal pred chvíľou, ja som do nikoho neťukol, pozri sa na môj. A teraz povedal, troška som ťukol do Kupča. Nie, ale on do mňa. Jak bol do teba, keď ty si bol za ním? 4 ste tam boli. Ja za ním, ja som ho pred ním. Ale 4 ste tam boli. Ale ja bol, počkaj, a o ktorom kole sa bavím? O poslednom. No? No tam sme boli len traja, ide 4 sme tam boli. No a ešte tu, počkaj, to sme 7 tu na Discorde teraz, na streame. A 8 je v čete, ktorý napísal to isté, čo sme videli my. Že keď sa na klipoch, a teraz počúvaj, doslova prečítam, keď sa na klipoch riadne zakúkaš, tak to je krásne vidno, ako Ondro to pošťukol Kupča. Tak to vráť, ať sa podívame. No počkaj, ja to dám na... Kde to je? Kde som? Tu som. No hej, Kuky, ale vieš čo mu tomu predchádzalo k tomu ťukos, však to tam Kupčo z pravej strany poslal, keď som tam bojoval s plutvou. On mi v podstate vrazil do koleso, tým pádom som sa tam bol roztancovaný, kurva. No na klipe to tam môžeš vidieť, ale ani neviem, či to tak uvidíš, jak z môjho pohľadu. No počkaj. A tu sme. Môžem urobiť klip teraz. Tu sú traja. No presne teraz pozeraj. No a počkaj. A teraz si povedal, že si... Počkaj, nechaj ma dohovoriť. Si povedal, že si bol pred Kupčom. Však Kupčo je pred tebou! Nebol predo mnou, vrát to naspäť. Však som bol celý čas pred ním. Ale až tu si ho ťukol. No počkaj, to posúdem ďalej. Nie naspäť, ale dopredu. Pozeraj, tu si ho ťukol, tu bolo vidno to ťuknutie teraz. No tu bolo, že on tam zabrzdil, kurva. A o tom hovoríme. A pozri teraz, ťuk, tu si ťakol plutva. A tu si ťukol plutva a vytlačil si Kupča mimo trať, lebo... Myslíš, že tam nemusel posielať aj bombu z diaľky, vieš?
Ale však mal DRS, nemal DRS, ale mal Slipstream a RS-ko možno zapnúť, ja neviem. Pozri si driver chat, jak to už vyzeralo z mojej strany. To je neplatné, stream je dôležitý. Keď ti mám poslať môj stream, aj. Aj Kuky píše, áno, videl som to, Ondrík, a dá tam smajlíka, takého nejakého smiley facea. Kunda. To není proti tebe, však dobre si, jak si skončil nakoniec? Štvrtý, no tak čo chceš? Lebo som fee zaplatil, takže ten za Jirkou incident neplatil. Počkaj, ja sa musím pozrieť. No neprišla mi žiadna SMS-ka, že by si platil niekomu. To Michalovi. To si chujový... Jaj, do Nemusíš ho piče! všetko vedieť, mám. Kokotskej pičoviny! Jebem tu pičovinu! Presne. Zase netreba to preháňať aj s tými peniazmi. Michal, pretiahni Davida. Nedoslovne. Dobre, no. Keď už idete tak z hurta, na to, že... Hej, no počkaj. Ichemánová špecialika, to preťahovanie, vieš? Tu krásne vidno, že to Kupča rozhodilo. Kupča to rozhodilo. No a tak ja neviem, Kupčo, môžeš ty povedať, ale myslím si, že áno, že ťa to trošku rozhodilo, lebo tu si dostal šmík. Medzi tým ťa obehol Domes a vlastne tu sú Ploutev, Ondrej, Domes, ty, už ako v takom šmiku, zase na tráve a tam ťa ešte obehli obidvaja, aj Teo, aj Jaro Pajdič. No. Hej. No. To má kvázi karmo za to minulé predchádzajúce kolo potom s Pajdičom. No, takže Kuky je zároveň VAR. Vieš, ten systém VAR. Takže to je v piči, daj celý ten VAR skurven. Tak, ale to nie je vo formule, ale my sme to zavedli aj do formuly a myslím, že zatiaľ je to veľmi dobré. Takže pijem pivo, ale som zjedol sladké cukríky, tak mám z toho kurva sladkosť do píče. Takže takto to dopadlo. Dobre, máme tu už aj Davida? Máme? Nič, už je po protestoch, takže smola. No, takže Kupčo, bohužiaľ, ale ty si to, počkaj, Kupčo, ty si to vedel? Vedel a neviel to, víš to? Sa ma bojí, chlapec. Počkaj. A to som mu ani vyhražné správy nepísal, víš to? Ale však 3 reporty mi stačia. 4 dokonca. Je rekordman. Ale počkaj. No neviem, môžeme to na konci sezóny to môžeme potom zverejniť do driver chatu, že kto koľko najviac poslal reportov. Ale počkaj, Kupčo, ty si potom na toto si nedával report? Na túto Nedával. Nie? A vieš čo, že keby si... No a teraz ti poviem úprimne, môj názor. Ale počuj, veď on dával na to protest, ale on dal na Plutvu protest, nedá mňa. No a tu keby si, tento záber keby si mi poslal, a ja si to ešte prehrám viackrát, tak si myslím, že traja ľudia minimálne z FIA sa zhodneme na tom, že to bola Ondrova chyba. Tým pádom by Ondro dostal určite penalizáciu, neviem koľko, to teraz nemôžem povedať, lebo to by sme sa dohodli. Keď pozrieš môj pohľad, ja by som dal na to obhajovu, pretože z môjho pohľadu to nebol žiaden kontakt. No, len vieš. Počkej, ja ti to tam hodím, že to môžeš vyťahnuť. Traja ľudia to videli a to je dôležité, vieš. Jak sa povie, alebo 4, lebo Kupčo by podával na teba protest, takže to on je jeden. Ja to vidím, Michal to videl, Kuky to videl, takže 4 ľudia proti jednému, myslím, že tam asi by nebolo o čom. Až takto ideme na to, hej, takže dobre. No. Na budúce budem kurva ja. Ano? Já jsem ti poslal na Discord, jsem ti poslal 3 klipy. Ve 2 případech z nich jsem byl za kripla já. V ktorých konkrétne? Máš tam ode mňa 3 poslední poslaný. No vidím, ale v ktorých si bol kripel? V prvých 2 si kripel? Dobre, tak počkaj, sekundu. A o třetím si uděláme obrázek sami. Jasné. Ať každý napíše svůj názor. Ja to budem musieť, počkaj, ja to musím hodiť na stream a teraz jak to mám spraviť? Ježišmária, nie cez zdroj médií. Zdroj médií môžeme zrušiť, nie? Michal, poraď rýchlo. Poradiť. Zachytávanie okna? Ako máš ten klip ako video? Už to mám, ok, mám to. Zdroj médií. Alebo nie. Okno, áno. Okno. Ja to natiahnem trošku, takto a idem to hneď pustiť. Sekundičku, toto musím zrušiť, ten stream, ktorý sme mali zapnutý.
A kde to je? Tu je to. No, a môžeme sa pozrieť. Neviem, či to vidno na streame. Je. Dobre. Nepřiměřený útok na Jara. Tak a sledujeme. No žlté vlajky, hneď vidno, ale to je zo zadu. Tam. To sme sa aj bavili, že ty si mu to tam extrémne poslal, akože to zo Jaroho onboardu vyzeralo úplne, že... Z mýho pohledu to zase tak hrozný nebylo. No áno, teraz, áno. Na streame z môjho pohľadu, akože my sme videli ten Spectator mod, ja čo som videl, tak to bolo akože, si to tam prešiel. Bolo to také na hrane, že tam by sme mohli diskutovať, že si to tam ako vletel jak zmyslov zbavený, poviem to takto. Z tvojho onboardu to vidno, že to je úplne pohodička, takže nič. Že jsem byl, hlavně z mýho pohledu jde vidět, že jsem byl delší dobu vedle něj a ty červený šipky tam měl, takže on mě věděl. No hej. No, ale to je jedno, jako jo, no, ale počkaj. Nemyslím si, že to vypadalo tak, že by úplně jako... Počkaj, ja to posuniem. Tu ešte nevidno červené šípky. Tu už vidno. A to si zhruba... Ani v brzdnej zóne. Nie, tu už vidno šípky, vidíš? Ale to tebe ukazujú, že máš vedľa seba monopost. Tak stejne to ukazuje jemu. Že? No jasné, áno, to aj on musí vedieť. A tu si zhruba možno máš predné krídlo na úrovni jeho zadných kolies, dajme tomu zhruba asi cca, že ten monopost je zhruba asi tak, ale on už brzdil a ty si tu akože išiel na hrane, tam vyletel... Ke kontaktu, tak by to bylo jakoby dome. No keby tam bol kontakt, tak si myslím, že je domez na vine, áno. To skôr by som išiel na toto. Dobre, tu máme jeden klip. Teraz môžeme ďalší pozrieť, čo si poslal. Počkaj, kde sme? Tu sme. Toto zrušíme. Ježiš, teraz vidíte môj Twitch. Pustiť toto, navštíviť stránku. A už to ide. Počkaj, to je pohľad zásu od... No, že jsem mu to tam pustil úplně nejvíc na hovado. Dívej se, jak má červenou, kdy měl první červenou šipku. Toto nie. No počkaj, ide to znova, ešte raz. Už mal červenú šipku teraz. Tu bola biela, tu zase červená. Tady už měl červenou. Ale už musel vedieť o tebe. Ještě předtím, než byl vůbec corner cutting, že jo? Hej, ale on v podstate ak to ten jazdec vníma, ja to tak beriem z vlastnej skúsenosti nejakej poviem, že keď jazdím, dobre, nehrajem s ľuďmi. Kde ho mám předjet než na rovince? No však presne. Kde? Jako? To, že jsem vedle něj, neznamená, že mu dám jako přednost, jo, když jsem vevnitřku. Jo? Jasně, nepustím to tam tak, abych tu zatáčku vykroužil až úplně na druhý obrubník, což jsem ani neudělal. Hej. Jo. Ale prostě přece mu tam jako nenechám jako místo na vnitřku, když už jsem tam já nevím, 2 nebo 3 sekundy, že jo. Toto si myslím, že nič hrozné, ale on musel o tebe vedieť, lebo to vidno, že keby išiel mimo tú ideálnu stopu, takže musel o tebe buď vedel o tebe, alebo on spravil jazdeckú chybu, že išiel neskôr, že proste to keby nedobrzdil, ale skôr si myslím, že vedel o tebe. Lebo aj späťák má, to znamená, že musel o tebe vedieť. No jasne, a už videl, že mu mizí v tom späťáku, že som na boku, že Takže toto akože si myslím, že toto nič. Tam to nie... Mám. Počkaj, ešte pošleme ten tretí, či... No, a tady o tom si udělejte obrázek sami. Čo je? Už to ide. Nicméně na nikoho tady tím nehážu špínu. Hej, viem. Jenom se mi to prostě těžce nelíbí tady tohle. No neviem, Michal má to mal iný názor. Už to dopozeráme. S tím plynem jsem to říkal já tehdy, že... Jo, prostě ať se na mě nikdo nezlobí, ale jezdec, který má najetý 1000 kol, tady tohle ne, tohle první ještě OK. Hej, to prvé to... První je v pohodě, za mě. Může se stát. Jo, ale podívej se na to, místo toho, aby tam řadil 5, tak měl omezovač a držel omezovač, jo, a pak z ničeho nic šup, jo, to je prostě hovadina. Je tam vidět, jak přidal plyn za tak, což blbost. Ja tam jazdím rovno na 3. Neviem, čo si mám o tomto myslieť. Fakt.
Neviem. Nejhoršie, že to nemáš jak dokázať, no proste. No veď áno, lebo on... Ale víš co, já to nikomu nepotřebuji dokazovat. Jo, já jasné, se jasné. nepotřebuji s nikým jako hádat. Jo, já to beru Ale jako... keď pozerám svoj záznam, tak tam jazdím aj ja na 5. No. No Ne, hej. tam jde o to, Hlavně- že on hlavně pár na- závodů. Hlavně na Apexu nepřidáš plný plyn. Jaj, do No, piče! iba keď si Dávid Počkaj, a pičovi! dáš ERS k tomu. Jebem tu To pičovi! nevadí, a to je jedno. Ale všichni víme, co má Adam naježděno. Že jako není jezdec, který by začínal. No však presne, že... A umí jezdit i sakra rychle a sakra dobře. Veď to, že od Adama takéto veci človek nečaká, že by niečo takéto mohol... Ináč, Ikeman, No. uznávam svoju chybu. Á. A pozri si ten môj klip Kde si mi ho poslal? Aha. na Discord. Vidím, sekundičku. A je tam menší toto, že som v podstate obok vyndal. Obok dokonca, no, dokonca tu máme obok. Michal, dodatočná penalizácia. Jasné, vybavím. No, už to tu máme na displeji. Tak. A potom, že ja som starý, senilný, slepý kokot. Nie som. A teraz to pekne pustí. Veď púšťam. Jeden kontakt, druhý kontakt. More, jak je tam políbil oba, ne? A ešte Ondro sa tu jak rozčuloval, teraz to beriem ako zo srandy, že jak tu, že pozrite si môj onboard, ja vám ho pošlem. A ideme. Nie, Ťuk! Ťuk, Áno, ťuk, no. Prvá Totiž reakcia je... Totiž víš, že kdyby ho měl včera veřejný, Miško, idem, počkaj, pizzeria mi volá. Hneď som tu. no. On ví, že by dostal to Penalizáciu. pojeb, Proto to měl skrytý hlavně. No, jasně. No jasne, tam vidno, že jeho pravé koleso trafilo Kupčové toto zadné pravé. A ešte mne bude tvrdiť, a no, Kuky dobre napísal, že aspoň bol férový, Ondro. A já bych mu tu penalizaci dal dodatečně. A nie, tak to zase také kurvy nemôžeme. Na příští závod, stop kvalifikace. No, to som chcel... Nie, stop závod. Stop závod. A plus 10 sekund z tohohle závodu ještě. Na konci. Hej. A potom môžeme rovno napísať na Discord, že RIP Ondrej 3. miesto v šampionáte. No, dobre. Ale ja som tam kontakt ani necítil ináč, mimochodom. Medzi, že má Ondrej ťukol, ja som necítil Jo, žiadny ono to kontakt. ne vždycky to jde cítit, no, ono někdy to s tím neudělá nic, ale to, taky už jsem párkrát s tím setkal, že do tebe fakt někdo jako naboural a nešlo to cítit. No, jasné. Ono to bolo také. No dobre, počkajte, ja viem, čo som chcel. David, počuješ nás? No, ten si vypne mikrofón pre zmenu. David. No, haló. Haló, no konečne. No, No, haló. no obhajuj svoje prvé miesto, ktoré nakoniec nebolo a bolo z toho DNF. No, nechápem, prečo to práve som dostal šmik, keďže som tam ani nedostal šmik. Tak to som použil aj baterku a všetko, ale nechápem, no. Počkaj, ty si nepoužil, veď chala nehovorí... No. Ale ty si použil baterku, ne? Ale aj predtým iné kola som používal nič. Takže asi staré kola, podľa mňa. Bolo staré gumy som mal, podľa mňa. Ale muselo to tam veľmi štvať, asi, je? Či? No, veľmi no. Mama ti nezobrala Xbox. Nie. Takže ti naozaj nekričal, že do piči a mama prišla z kuchyne a no, kamarát, ty si už nezazavodíš a zobrala ti Xbox. Vařičkou přes hlavu. Som bol trošku kľudnejší, no. Som to iba rozdýchával nejako. No ale Teovi si mohol riadne pomôcť, tomu, to vieš, to sme tu už prebrali na začiatku. Že keby si ty skončil, ale akurát som vravel, aj keby si neskončil prvý, ale skončil by si tretí, lebo by ťa napríklad Jirka, Alebo tretí, no. že Jirka by ťa obehol a obehol by ťa aj ten Krteček, tak Jirka má 5 sekúnd. 5 sekúnd. To by, ja si dovolím tvrdiť, že Jirka by to na teba nenatiahol za jedno kolo. Určite nie. No. Takže ty by si skončil minimálne druhý, čo by v bodovom sumáre Teovi extrémne v pohári konštruktorov akože pomohlo. Ako takže by si, Nevadí. potom Teo, ty si to vybal s Davidom a David, ty si to vybal s Teom, dobre? To je to, že ty poslední kola na těch čerstvých softech prostě nejsou
úplně pro každýho, no. Tam už je to fakt jako sakra velká divočina. Tak toto. Že ty... Ale on neměl, ne? Častý sostr, ne? Ne. To Počkaj, nie. Ale že se tam dějou už velký věci potom, víš. Koľko si mal kolové pneumatiky, David, pamätáš? Nie, no, malý 60% alebo koľko, tak nejak. Ty vole. No tak to není o čom potom. Takže to akože fakt, že extrém, no. Tak ale... Radí příští závod se zlepší. Tak snáď. Vieme, čo ideme na budúce. Všetci. Singapur. No, veď práve. Takže tam dojedou asi třeba 8 lidí. Nikdy v životě jsem ho nedojel, ten Singapur, nikdy. To ti přeju, Dominiku, to ti přeju. Za 4 nebo za 5 let jsem ho nikdy nedojel. Tiež no. Ja sa toho bojím. Úprimne, ešte som sa... jak to mám povedať? Nebal som sa počas celej sezóny ani jednej veľkej scény. Mal som trošku Monako obavy, lebo vieme, Monako je mestská trať, takže to vieme, ale Singapur sa asi najviac obávam. Neviem prečo. Neviem. Singapur za mňa, ty vole, to ja neviem. No a nedaj Bože, že bude naozaj pršať, čo by už akože mohlo by. Lebo už ma to prestáva baviť, že celú sezónu neprší. Ale my sme sa o tom bavili, neviem kedy, tužím včera, alebo čo, však kto to príde, vieš, keď to zmení sekundu pred štartom. Vlastne áno, vy na to neprídete, že to je zmenené. Vieš, lebo vy, tí 30 sekúnd pred závodom, myslím si, že ani jeden z vás, to môžete mi možno vyvrátiť, alebo takto, že... IKEA má hlavne nesmieme im zabudnúť nastaviť deň, teda noc, no, lebo však, to bude iný prepada. Lebo myslím si, že ani jeden z vás, ani ty Domez, ani Teo, ani Kupčo, ani nikto nepozeráte 30 sekúnd pred štartom jak je nastavené lobby. No to ne. No, takže keď nastavím 30 sekúnd pred koncom, čo ja stihnem nastaviť, lebo ja to stíham, nastaviť tam heavy rain, tak to bude úplne pohodička. No to jo, to je pravda, že kdybys to tam nastavil, tak je to, ale teď už si to budu pamatovat. Ale, a teraz otázka. Čo keď budete stáť, čo by sa stalo, čo už by bola pičovina, lebo to by ste o tom vedeli, že som niečo zasahoval do lobby. Stojíš na štarte a máte obuté softy, lebo svieti slnko. A ja medzi tým prestavím nastavenie, ako ešte nesvietia červené vlajky, či svetla, nič. Ešte len akože, alebo ste v boxoch. A vy viete, že je sucho. Máte všetci softy a pripravujete sa na ten formation lap, ale ešte auta nestoja na štarte. Lebo ešte na Discord sme nenapísali, že ready a môžeme ísť. A ja medzi tým rýchlo prestavím na heavy rain. Čo by sa stalo? To už neprestavíš. Neprestavíš? Hej, neprestavíš to už? Ty iba v lobby môžeš nastavovať počasie. Čo ste zistili? Že si hajzel. Aha, takže to sa nedá nastaviť už? Nie, iba, no to nenastavíš tam už, keď čakáš na tie pretíky, tak ani nemôžeš nič robiť na obrazovke. Aha, škoda. Ja keď sa vyjadrím k tej Monze, tak to bolo peklo, chlapci, lebo... Ikema napíšeme EA, že nejak to vybavíme, hej, že aby sa to dalo. Že potrebujeme to. Veď ja budem teraz vedenie, tak to vyčistím trošku, ne? Toho Rezixa vyjebem a tak, vieš, trošku skromne. No, Ondro, keď takto si tu... Počúvaj. Čo ty a tvoj tímový kolega, ktorý veľmi chceli ísť k tebe, ale zatiaľ možno nepodáva také výsledky, ako by sme očakali? Som tak mega nahnevaný bol na ňo, že sa potom 1,5 dňa na mňa urázil, tak asi tak. Okay. Však ale povedal Adamové výsledky. Povedal, že ja aj tak tie výsledky, popravde, keď ti poviem pravdu, neviem, či tu je, musím si pozrieť, aby keby niečo, takže... Čak, ale počkaj, on sa môže obhájiť. Tu, takže... Ale tak môže sa obhájiť, tak to je jedno. Keď ti poviem pravdu, dobre, v Sandvorte ho proste trafil, myslím, neviem. On mi písal, že mali tam incident s Kupčom. A viem, že to mal incident v kvalifikácii, to som videl vtedy. Bol v rýchlom kole, ale ďalej neviem, čo sa stalo. No ale potom nemám šajnu. Potom ďalší závod nešiel, lebo mal ACCčko, myslím. On aj ho ja bol v práci vtedy. No. Takže mne to bodovo vyšlo na prd. No a teraz... Ale teraz to bola jeho chyba, no čo ti poviem. No dobre, a teraz otázka. Keď ti poviem pravdu, tak ten Mireko síce
jazdil, jak jazdil, ale aspoň tie body dovážal. Však práve. Ale teraz si zober príklad, že... No príklad. Máte do konca sezóny je 7 kôl, 7 veľkých cien. Vyťahnem na nich ešte Majku. A teraz je otázne, koľko veľkých cien on ešte odjazdí. Ja si myslím, že málo, pretože čo som pozeral ten kalendár, tak to sa mega línuje teraz. No, tak dajme tomu, že... takže si sám v podstate. Prvé miesto reálne už len... No ale počkaj, a konštruktérov... No o tom to je, že tam už reálne aj to tretie miesto je nebezpečné, vieš, takže asi tak, no. Veď práve, lebo myslím, že Domes bude bodovať. Jedna sobota mi vypadne, ja budem v robote a on nepôjde, máš 0 bodov, reálne 0 bodov, plus oni napríklad bodujú Erbko a Domes, budú mať napríklad, ja len príklad dám 40 bodov, no a má 40 bodov a hneď je, si vezmi, že my máme len reálne fakt už len 95 bodov náskok, reálne 2 závody a je fuč. Však toto. Takže asi tak? Hlavne máš už sprinty niektorých závodech. Vieš, čo ti mám ja povedať? Ja som reálne mohol ísť, len ja som chcel ísť do Ferrari. Ferrari je Ferrari, vieš, pre mňa. Mohol som ísť Gírkovi na začiatku a teraz by sme mali taký náskok, že už by nás nikto nedotiahol, vieš. Mali by sme 286 plus 192, už by sme mali vyše. No ono, keby si mal, no však hej, keby si mal napríklad dobrého teammatea ešte do konca sezóny, tak tam by ten rozdiel medzi Alpinom, prvým miestom v pohári konštruktérov a Ferrari, ono to vyzerá byť, že Alpin 402 a 314, ale... Reálne môžeme toho Erbka vyraziť a ja si pritiahnem k sebe, do mesta nenapadne, vieš. Pritiahnem ho tak hore. Nie, ja už som vravel, že tam to bolo od začiatku dané, že proste určite sa nebudú robiť zmeny ku koncu, to je totálna somarina, aby tu niekto... A hlavne, to už vydržíme, no. Popravde, ja som zo začiatku v úvode čakal tak top 5, ako teraz tá vidina, vieš, že proste pre mňa ani nie, že Domes. Ja musím si udržať Aliho a Thea, tak si za sebou. No, s Domesom to ešte bude veľmi nahnuté u vás dvoch. No tam je to 40 bodov, to nie je nič. Vezmi si, vypadnem jeden závod, jak minulé v Zandvoorte, keď som nešiel, a hneď mínus. No, a Domesovi stačí bodovať len, že by získal len 10 bodov napríklad. Stačí 10 bodov. Ale je to aspoň napínavé, no. No jasné, akože fakt, že beriem, že dobre, Jirka, ten už je nezastaviteľný. Najviac ma hneval tento, ani nikto iný ma nehneval, len ten David. Takú šancu mal na top 3 minule v Monze. No však toto. A takú zbytočnú chybu, jak zapnuté RS do piče. Ale teraz hovoril, David hovoril pred chvíľou, lebo sme sa na to, lebo je tu, tak sme sa ho pýtali, hovoril, že kolo predtým urobil to isté. Presne to isté. Ale ja mu to už krát vravím, nikdy nezapínajú baterku do zakruty. Nikdy. A ešte tam pošle plný plyn pomaly. Ja baterku, počúvaj. Potom nič a zrazu na partíde David opustil part. Ja baterku reálne zapínam vtedy, alebo používam, keď hrám formulu, aj keď hrám s avičkami, ale tak dobre, hrám to na neviem 100% či na koľko, ale zapnem baterku vtedy, keď vyjdem zo zákruty a už viem, že ma nemá šancu stočiť, lebo už som, ako tá formula je ako keby vyrovnaná, vieš čo myslím, že už tie kolesa nie sú v žiadnej polohe. A vtedy rýchlo zapnem, aby som mal taký ten boost prvotný a potom zase vypnem. A ja mám hlavně baterku nastavenou na zmáčknutí, takže jak když ji nedržím, tak mi nefunguje, že jo. Já ji mám prostě jenom jakoby na kliknutí, že pokud držím tlačítko, tak ta baterka funguje a když ho pustím, tak přestane fungovat. Aha, tak ty máš ináč, ja to mám len na dotyk, akože stlačím a ide, no. A tak som to mal aj no. Teraz pozerám tabulku a som jediný jazdec, čo od začiatku začal a keď som neštartoval, tak som DNS, tak som jediný jazdec, čo bodoval v každom jednom závode. Áno. Ešte aj Jirka má DNF v Austrálii. Ja nemám ja som bodoval všade, úplne všade. No pozor, počkaj, ani Domes nemá. Dobre, lenže Domes nešiel 4 preteky. Domes 2 závody nešiel ako tak, čo už bol registrovaný a 4 nešiel tak. Domes nastúpil v Miami.
vieš, tie, čo nastúpil rátam, takže No hej. tie, čo nastúpil, tak bodoval tiež všetky, ale myslím tak, že ja som začal s Jirkom odznova a dobodoval som každý jeden, vieš. Jirka bol raz DNF. Ale aj, no dobre, a teraz ešte aj Teo. No a Teo ešte. Jenom Zandvoort. Tam si nebodoval, ale ako ani ty si... Ale došiel si každý závod. Každý závod si v podstate došiel. Nemáš DNF, tak to je to myslené. David DNF byl snad David. David, koľko ich má? Počkejte, Nizozemsko. Ďakujem. Gratulácia, som zabudol David. Počkaj, nie, David má 4 DNF. No lenže ja rátam, že sa rozbil. Viem, že sa rozbil aj v Zandvoorte, aj v tomto. Hej, Keksik má 5. Zandvoort som aj nešiel. Išiel som, ale mi tedy bol ten internet. No, ale počkaj, a Keksik má 5 DNF, takže David je na tom o niečo lepšie. Gratulácia, Keksik. No. A potom môžeme ďalej pokračovať. Zlatá kľúčenka k tomu, hej. Hej. Akurát čo ten Rezix? Dejak zmekol chlapec. Ja neviem však prečo. Tak kedy jazdil tak rýchlo a teraz posledné závody DNF 0, DNF. Tak asi mu nesedí monopost, ja neviem. Vieš. Prekliali, no. Tak vieš, čo ti mám na to povedať? Odídeš a potom sa vrátiš. Chápeš? Chyba mu grav, no. Čo ti poviem? Vieš, to je také, že odídeš, prídeš. No. A to ešte v tabulke Michal, keby teda houby, nevidím ho tu. Je tu Michal? Není tu Michal. Aký? A je 18. Michalis. Nie, to je Michal Nedis. To není, Michalis už není, Michal už není. Na čo by som tej tabulke bol? Ale bol v top 5, no. No. Mal svetlú budúcnosť. Asi zober, že on bol s Domesom v Astone. No, veď práve. A mal svetlú budúcnosť ako ostuda volané, lebo David. Oni to aj tak nesledujú, takže môžem ohovárať. Že on akože Michalis... Ja som nebol s tým nadšený, keď s tým prišiel, že končí. Sklamal. Lebo od začiatku som videl, že v tom Astone, keď bol s Domesom, že bodovali obidvaja, že sa im darilo. Či už jednému druhému. Vieš, je mi jasné, že oni sa spolu, nie sú najlepší kamaráti a boli spolu v party, veď oni sa nepoznajú ani dodnes, akože oni vôbec sa nepoznali. Lebo Michalis prišiel až keď liga ako začínala. Že sme mali nejakú tú reklamu a on prišiel. Takže on nepoznal nikoho z nás. No ale išiel do Astonu, tam bolo voľné, jazdil s Domesom, ale Michal, ty si bol v Astone skôr, lebo ty si tu bol od začiatku, sa mi zdá. A Domes prišiel až potom na veľkú cenu Miami. Ale darilo sa vám zo začiatku, lebo ty si bodoval, išiel si, tam veď klipy som robil a záznamy sú extrémne, bolo to tam všetko. Takže vy ste tam akože v pohode išli, takže to bolo pre mňa... Mohli ste to mať také istejšie a teraz by to možno ešte zaujímavejšie bolo v rámci nejakých tabuliek, keby si išiel do konca sezóny. Možno Ferrari by bolo tretie a vy by ste boli tesne za Astonom a tam by to bolo plno nabuchané prvé 3. A ty by si bol možno v top 5 a boli by ste tam Jirka, Ondro, Domes, Ali, Teo, ty a potom by išli povedzme opačne a ty vyšli Kupčo, Keksík. Oni si držia tú svoju, tú stabilnú, tú nejakú ten štandard, alebo jak to mám povedať, že... Ale keď si zoberieš tabuľku, si pozriete, tak Kupčo prišiel až na Španielsko. A je 6. Tak si zober, že on nešiel... Koľko? On išiel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8 veľkých cien a jedno v Maďarsku má DNF a v Belgicku 0 bodov, tam nebodoval. Takže odpočítaš z 8 veľkých cien, 6 bodoval a je 6. Takže tá štatistika je akože veľmi dobrá. Keď si to tak zobereš. Nechcem to teraz prirovnať ku niekomu inému. Lebo je tu na Discorde s nami a nechcem ho uraziť. Však Teo. Nie, to je sranda teraz. Aspoň nie, počkaj, nie. No áno, ale tak teraz sme aj včera hecovali, že musí zabrať. Bude to mať ťažké, ale tak Teo si slúbil, si tak sa zaťal, že proste si povedal, že ja to dám a budem bojovať do konca, čo mňa teší. Čo akože rešpekt. Ale
tú štatistiku si pozri v tabulke, Teo. Od začiatku tu je do dnešného dňa. A potom hneď pod ním je Kupčo. Polovica z toho, čo... Jasný, polovica... No jasné, ja viem, to není vzlom, to teraz není, že vzlom, ale vieš, ja to teraz beriem čisto štatisticky. Budem jak to tí štatisti, čo dneska všetci chodia do školy len preto, aby nemuseli robiť fyzicky a sú len štatisti a tabulky vypisujú, tak aj ja sa k ním teraz priradím, vieš. Ale tak dobre, je tam koľko, skoro 50 bodov, tak ne 50, úplne 40, niečo rozdiel. Takže tých 40 bodov je 40 bodov, ale tak myslím si, že ešte aj toto bude zaujímavé, ten onen. Na prd bylo to, že já třeba jakoby Monaco jsem nejel, vždycky buď kvůli nějaký blbosti nebo kvůli třeba OKTAGONu, protože v sobotu je večer. No takže hej. Monaco jsem nejel, což jakoby tam se mohl stát kvůli tomu, že třeba hodně jezdců jakoby nedojelo. Kanadu mám rád, tam bych si myslím, že bych jako dojel na nějakých bodech určitě a Británie taky. Ešte stačí, že teraz v sobotu nejde OKTAGON. A my, oni. No, počkaj. Je OKTAGON teďka právě, ale díky. Jaj, hej. Vlastne 27. áno, je. Takže, a to máme šťastie, my nejdeme, ale teraz taká mimo otázka, keby sme išli teraz v sobotu, tak ide OKTAGON. A teraz nepýtam sa, že či by si išiel formulu, ale čo by si pozeral, Clash of the Stars alebo OKTAGON? Budu koukat teďka na Clash, takže určite ako... Áno, lebo teraz ide Clash. Ja tiež rozmýšľam nad tým, že si kúpim to pay-per-view, aby som si to pozrel, ale neviem ešte, no. No tak tam je na hovno tá británská karta. Takže... Že tam jako žádný tak úplně ultra bojovníci nejsou, takže radši se podívám na ty Bizár. co tam vytvářejí přesně tak. Takže jako budu koukat. Hej. Takže tak. No dobre páni, ty vole, koľko už ideme? Ty vole, 1,5 hodiny už pálime. No dobre, ja by som to možno ukončil, neviem, či ešte niekto niečo má, kľudne povedzte, keď niečo máte. Ondro, a ty vieš, ktorú už nepôjdeš veľkú cenu? Vieš čo, popravde neviem ti povedať, až na týždeň budem vedieť, či nepôjdem Singapur náhodou, vieš? Ja, že či už nepôjdeš Singapur vlastne. No lebo ja mám na týždeň sobotu voľno, takže mám strach, že ten ďalší týždeň budúci budem v robote, vieš? Aha, OK. Doufám na nejaký cene, kde bude sprint? Ideme šprint. Chcem byť, Katára si aj vybavím voľno. No, tam idú 2 šprinty po sebe. V Katari. Tam idú 2 šprinty, potom Mexiko a potom zase šprint. No tak hej, Katar je 24. februára, tam je šprint. Hneď o týždeň na to, 2. marca, je Amerika, tam je šprint, potom je Mexiko, klasika a potom je Brazília šprint. Posledné 3 šprinty nás ešte čakajú v týchto troch. Katar, USA a Brazília. Takže... A bol by som kurevský s prepáčením, teraz to takto poviem hnusne, že kurevský budem rád, ak sa nazbiera viac ako 15 ľudí, lebo tu ľudia sú, len proste, ja neviem, či sú leniví jazdiť. A prišli by a bola by aj full kvalda. Vlastne full kvalda v šprinte není. To ríti. V šprinte sa nedáva, keď je šprint, lebo to by bolo extrémne dlhé potom. Sice mne by to nevadilo, ale možno niekomu z vás to vadí. Takže tak. A tuším, že Abu Dhabi, neviem, či sme sa na začiatku nebavili, možno, neviem, či sa vy pamätáte, chalani, či sme sa nerozprávali o tom, že sa ide 100% pretek. No. Si vravel, že Abu Dhabi sa ide, no. Hej, no, niečo sa im nemári, že bolo to niekedy spomenuté. Hej, že tam, viem, že... Ale ja by som bol za, akože ešte keď sa na dostatok jazdcov, tak aj full clouda. Ja toto odstedím v pohode. Nic kluci, ja sa s váma budu loučit. OK. Však ešte potrénovať. My tiež budeme pomaličky končiť. Jo, tam pomaličky budeme končiť. Bože, on to je, koľko máš tých bodov? Počuj, už mám málo, už mám len 1700. Šetrí. Môžem... Jaj, do piče! Kokockaj pičoviny! Ináč môžem vám takto tuto vám a môžem aj na streame takto verejne oznámiť, že odporúčam každému, aby si šetril bodíky. Nehovorím, túto sezónu to nebude, ale bude to už určite od ďalšej. Michalovi som to spomínal už, že za tie vernostné body potom si budete môcť vybrať nejaké ceny. To znamená, že niečo vecné tam bude. Nebude tam, že budú tam klasika toto, čo je teraz, nejaké, niečo možno zmeníme, uvidíme, ale budú tam nejaké ceny. Povedzme, teraz poviem príklad. Nazbieraš
za 6 streamov nazbieráš, ja neviem, možno to dvihnem, lebo tie streamy sú krátke, uvidíme, jak často sa bude streamovať, jak často budú podcasty, jak sa to bude všetko naťahovať. Viem, že to je pri 6 hodín, keď streamuješ, tak je iné, lebo tam za 6 hodín streamu nazbieraš nejaké body, aj keby si nepozeral ten stream, ale máš ho zapnutý, tak ti tie body naskakujú. Ale teraz poviem taký ten príklad, nazbieraš 150 000 tých bodov a bude tam tričko, ja neviem, Ferrari, Red Bull, Aston Martin a takto. A kto nazbiera ten počet bodov, to už ty nebudeš vedieť, či tam si sám alebo viacerý, využiješ tie body a automaticky získavaš tú danú cenu napríklad, čo tam bude. Ešte neviem, čo tam presne budem dávať, ale niečo tam určite bude, aby to tých ľudí trošku nejak, aby to trošku išlo hore. Takže preto hovorím, že šetrite bodíky, zatiaľ si môžete využívať, ak chcete, je to na vás, vieš, uvidíte potom, čo tam bude. Takže tak. Veľké plány do budúcej sezóny a všetko je tak, jak má byť a všetko je rozbehnuté úplne brutálne. Takže sa teším. A ako som to včera spomínal, je jedno, kto odíde, kto príde. Budem svíňať teraz ja. No dobre, borci. Asi to ukončíme. Streamik. Ešte potrebujem niečo prebrať s istým nemenovaným človekom. Však Ondro. Samozrejme. Kto iný ako Ondrej z východu. Dobre, borci, ďakujem, že ste došli. Díky. Ďakujeme Domesovi, ktorý nás opustil. Zdravíme ešte raz Domesa. Díky Keksík. Ďakujeme Davidovi. Ďakujeme Ondrejovi. Ďakujeme Teovi a takisto Kupčovi a takisto Michalisovi. Taky děkuju, ale mějte se. Čaute chalani, čaute. Majte sa pekne. Čau. A ja urobím to, že to ukončíme a rozlúčime sa. Dobre, díky borci, ktorí ste tu boli s nami v čete. Ešte raz, všetci, čo ste prišli na stream. Díky, že ste tu zotrvali tú hodinku aj 40 s nami a počujeme sa najbližšie 3.2. v Singapúre. Takže tak asi. Zatím pá, pekný večer, čaute. Čaute.